Život pred kamerou si ako herec nesmierne užíva, no tváriť sa pred fotoaparátom a pozovať, tak to je pre neho nočnou morou. Milo Kráľ však občas takto trpieť musí. Takto, palce von. A širší postoj by som ti dal trošku. Pozuje ako rodený model. Sledujte ten výraz tváre. Ako ryba vo vode, to je to, čo vždy som chcel robiť. V podstate rozmýšľam, že zavesím herectvo na klinec a už budem iba fotiť. Tak tieto slová, to je čistá irónia. Nenávidí to. Čo mu však vďačí za to, že je taký fotogenický? To je genetika, podľa mňa. Ja s tým nemám nič spoločné, takže odovzdávam túto zdravicu rodičom. Skôr by som povedala, že si jednoducho nejaké tie figúry skúšal doma pred zrkadlom. Vieš si ma predstaviť? Fakt nie, ani ma to len nenapadlo, ani mi to len nenapadlo, ako hovorí ústav jazykovedný. Prečo sa teda nechá nahovoriť na také veci, ako je fotenie, ktoré vyslovene neznáša? No, mám to v zmluve, to bohužiaľ súvisí s tým, že keď už chcem tak strašne hrať v tom seriáli, tak musím absolvovať aj to fotenie, to sú tie promoakcie, ktoré sú s tým spojené. V pripravovanom seriáli našej televízie s názvom Nový život si zahrá bývalého hokejistu, čiže foteniu sa zrejme opäť nevyhne. Sú však ale činnosti a záležitosti, ktoré sa snaží zo svojho života vymazať už definitívne. Už sa dosť vyhýbam dabingu. Dostatočne sa mi sprotivil tým, že som aj roky robil a už mi to naozaj nerobí dobre. A čo mu ešte? A hlúpim veciam, no snažím sa odhadnúť, že čo má v sebe aspoň trochu inteligencie a čo nie a to, čo nemá, tak sa tomu snažím vyhnúť. Erika Barkolová, televízia Joj. Slávna česká herečka Jiřina Bohdalová nedávno rečnila na pohrebe Karla Gotta, teraz skončila v nemocnici. Trápia ju vážne zdravotné problémy. Všetky podrobnosti sa dočítate na webe Top.